Tak vítajte na, na seminári, ktorý má názov Život v duchu. A na úvod by som vám teda chcel predstaviť seba a naš, naše spoločenstvo, náš tým ľudí, ktorí, ktorí tento seminár s vami budeme uh, robiť. Takže ešte raz volám sa Pavol Strežo. Uh, som ženatý už viac ako uh, 12 rokov a musím povedať, že to bolo najlepšie rozhodnutie, ktoré som v živote urobil. Máme tri detičky, najstaršia je Sofinka, tam má 7 rokov, potom je uh, Samko, ten má 4 roky a najmladšia Eliška má rôčik. A keďže sme úplne nevedeli, že do akých, uh, do akých priestorov pôjdeme, naša Eliška je dosť taká, taká aktívna, hlučná, tak prvýkrát Janka povedala, že ostane doma, aby som prezistil, že, že kam ideme a potom do budúcna, hádam, uh, už tu bude, bude aj Janka s Eliškou chodiť. No a okrem mňa uh, bude spolu s nami a so mnou tu na celé naše stredko naše ich predstavím a poviem širší obraz naše spoločenstvo celé sa nazýva že spoločenstvo novej vanilizácie. Vznikli sme niekedy v rokoch 98 99, kedy sme prežili od pána taký, taký dotyk a, a zažili sme tú skúsenosť naplne duchom Svetým. No a my sme, moja manželka študovala tu na Katolíckej univerzite, ona začala to stretko a časom sme zistili, že v Kubine je ešte aj druhé stretko, ktoré vedie Peťo Mareta. Um, a potom sme sa, keď sme zistili, že sme dve spoločenstvá také v Kubine, tak sme sa spojili. A potom sme tiež robili takýto Seversov seminár neskôr a vzniklo z toho ďalšie dve alebo tri spoločenstva. Um, no a dnes um, máme zhruba 120 ľudí, 6 manželských stretiek štyri mládežnické, jedno detské stredko. Takže ten život nejako postupne narastá. Prečo spoločenstvo novej evangelizácie? Pretože to bolo pred rokmi 2000, kedy sme boli takí fascinovaní výzvami svätého Otca Jana Pavla II k novej evangelizácii a k novému miléniu. Tak preto sme si dali názov nová evangelizácia a sme radi, že po 17 či 18 rokoch už poviem nová evangelizácia začína byť normálnejšia, lebo keď sa niekde povedali, že nová evangelizácia, tak sa pýtali, že akí noví evangelici ste to, či čo ste to nie sme noví evangelici, ale sme spoločenstvo novej evangelizácie a toho Jan Pavel II použil prvýkrát to slovo už v roku 1983. Takže nejaký ten pátek už prešiel a stále to v cirkvi vôbec nemáme zažité. Ale dnes už aspoň ten výraz je známy, hoci stále nevieme, čo to celé znamená tá nová evangelizácia, ale to, to niekedy na budúce. A vedúci nášho spoločenstva je Peťo Mareta, pretože uh, ja som povedal, že verím Boha Abrahama, Izáka, Jakoba, Uh, to znamená, že Boh generácií, on sa prvý obrátil k nemu, pán skôr hovoril ako ku mne, a ja som povedal, že chcem byť uh, tým Izákom a nechcem, uh, nechcem ho vytláčať z postu, takže je stále uh, vedúci. A uh, naše stredko vedie môj brat s, s jeho manželkou Majkou. My sme si dvaja bratia, zobrali dve sestry, tak vás postupne predstavovať. Tak toto je môj brat Peter. Kto, je, kto z nás je starší, povedzte mi? No nie sme dvojčatá. Kto z nás je starší, čo poviete? Kto si myslí, že ja som starší? Máte pravdu, on je starší. Nie, to si mal inak sa spýtať. To ja viem, keby sa spýtal, kdo si myslí, že som ja starší, tiež by nikto nezdvihol ruku. A potom by sa spýtal, a kdo si nemyslí nič, a vtedy by aj tak nikto nezdvihol ruku. Predstavte sa. Takže my sme teda manželia, ja sa volám Peťo, ako už brácho povedal, no som starší teda a tiež máme tri deti, no máme to šťastie, že my môžeme bývať spolu v jednom dome, čiže my máme takú, takú malú komunítku, by som povedal, také, také vrele spoločenstvo, že bývame v jednom dome, že máme dolné poschodie a brácho býva na hornosť poschodí, naše deti spolu vyrastajú, spolu sa tešia radujú, a radujú a tak nechám slovo ešte mojej manželke. Um, a čo no, Peťko je učiteľ, to asi na ňom vidno, <laughs> hneď si tu sadal za katedru, um, učí na gymnáziu, matematiku, ja som učiteľka tiež, učím uh, 1-4, som vyštudovaná, teraz som na materskej už 8 rok to bude, no a pomaličky si tiež budem hľadať prácu a, a čo ešte, tešíme sa z našich detičiek. Takže tak. Takže toto sú strežovci, tak ako my strežovci. Tak poďme tuto od dám, Majka, poď ako prvá. Toto je Majka Boriová, nech sa ti páči. Tak teda som Majka Boriová, ja som z Horevskej poruby. A ja mám 29 rokov, dve detičky a vydatá som 10 rokov, tento rok to bude. Manžel Roman ostal s detičkami doma, lebo sú chore, však antibiotika dostal topko dneska. Zúska s Michalom, pote. Ja som Michal, mám 31 aj s mojou manželkou, ktorá má tiež 31 a máme 4 deti. Prvé sme mali dvojčky, tak sme si troška predbehli pred, tým, pred všetkými. Máme tiež 7 ročné, oni sú prváčky a, a, potom máme chlapca a ešte malú Kristínku, ktorá má 2,5 roka. A ja som, po, už skoro 3. a ja som podnikateľ. Na no neviem. ja som na materskej dovolenke a ja s tou Užívam si to. A tešíme sa, že sme tu, že s vami môžeme teraz tiež tvoriť také spoločenstvo. A, ah. tak. Perfektné, ďakujeme. Veronika, poď. Martin, nie? Ahojte, ja som Veronika. O, môj manžel príde za chvíľku, len ešte je v práci. O, čo poviem, mám tiež tri detičky. O, som z Dolného Kubína. Uh, najstarší má 6 ročkov, tu nás spolužiak aj s so ostatnými. <laughs> Takže aj deti tvoria uh, spoločenstvo naše, ako my tvoríme spoločenstvo, tak aj naše deti tvoria spoločenstvo. A m, neviem, čo také ešte poviem. <laughs> a mám 26 rokov, <laughs> Vydávala som sa mladučka a môžem ono sporúčiť, ja som šťastná, mám šťastné manželstvo. A a zdravím aj moju pani profesorku ešte zo strednej, Vám vidím. <totipravene> tak som rada, že sa tu budeme stretávať. Výborne, ďakujeme. A posledný, Jarko, poď nám povedať. Ja som šlagor, Peťka Paliu, Ja mám za ženu ďalšiu sestru. Našťastie nebolo tretí strežo, tak, tak som mal pokoj. Lebo to by bolo už veľmi <totipravene> ťažké. A no a ja som lekár, mám 42 rokov, máme dve deti, čakáme tretie. Katka, žiaľ, tá už oh, oh, má na rizikom je, takže nemohla prísť. Ale dúfam, že si to aspoň my užijeme tak spolu. Ďakujem. Prečo sme tu všetci takto, uh, tak to si hneď povieme a hneď vám to aj vysvetlíme. Takže poďme na prvý slajd a prvá kľúčová otázka je, že čo je to ten život v duchu, lebo sme na seminári, ktorý sa nazýva život v duchu. Uh, už ste sa na tým niekedy zamysleli, čo je to život duchu, ale prvá otázka vôbec, kto už bol na tomto seminári predtým, aby sme mohli vedieť zhruba 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak asi tretina ľudí už boli ste. A je to dávno, čo ste boli? Dávno. No, takže v uh, 96. fú, tak to už je, to je pekný pátek. No, tak uh, super, že ste tu. Uh, takže čo je to ten život duchu, vy, ktorí ste boli, neodpovedajte. Viete, taký balónik vám tam, môžeš kliknúť, prosím ťa, taký balónik vám potom pri odchode budeme dávať, že nafúkneme takú, duch, duch, to je, a to vám budeme pri odchode dávať. To je život v duchu, tak si myslíte, že to bude? Budeme používať pri seminároch tri veci. Všetci ste si kúpili a dostali ste takúto brožurečku. Tak to je prvá vec. Uh, tam budete mať hlavne domáce úlohy a na zapamätanie si. A potom budeme používať dve dôležité knižky. Jedna sa nazýva Sväté písmo. Takže ak do budúcna budete chodiť, by sme vás chceli poprosiť, že by ste si brávali Sväté písmo. Dneska už je vymoženosť, že to máte aj v mobilných telefónoch. Uh, kliknete aplikáciu, nás to niekedy, nás kazateľov to metie, že ľudia si klikajú SMS-ky a pritom oni čítajú Bibliu. Takže keď budete čítať SMS-ky, tak si budem myslieť, že čítate Bibliu, takže mám stále po, o vás dobrú mienku. Takže Božie slovo. A, a tiež budeme študovať katechizmus, pretože a, všetko ide ruka v ruke. A božie slovo, katechizmus, ako sám, sám hovorí učiteľský úrad, vždycky je tu na to, aby dvíhal božie slovo, aby ho, aby ho vysvetloval a, a dával božie slovo na prvé miesto, takže budeme ho používať, aby sme dostali božie slovo a do, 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 doplnili to, čo božie slovo hovorí. Takže čo hovorí katechizmus o, o tom živote v duchu, keď začína celý ten článok a keď, keď koncipovali ináč katechizmus, doporučujem teda vnímať aj to, že ako je napísaný. On sa skladá zo štyroch častí. A prvá časť je význanie viery. Najprv potrebujeme spoznať pána, potrebujeme vedieť, kto je to Boh, potrebujeme sa s ním osobne stretnúť keď sa s ním stretneme a sme zevanilizovaní, tak, tak prechádzame do druhej časti a to je e, sviatostný život. To znamená, ten život, ktorý sa v nás narodil, potrebujeme zvelaďovať a, a, a žiť e, s Kristom. A potom prichádza tretia časť katechizmu, ktorá sa nazýva život v Kristovi a má dve podkapitoly a jeden je život v duchu. Hej? A potom druhá časť je desatoro. A my niekedy, keď k nám prichádzajú ľudia, tak začíname z nesprávneho konca. Začíname im vysvetľovať desatoro. Najprv im povieme, to ty žiješ takto zle, no vieš čo, ale to by si nemal bez toho, aby sme sa najprv presvedčili o tom, že prežil to, že, aký je Boh a prežil jeho dotyk a jeho milosrdenstvo a láska. Preto svätý Otec tak veľa kladie dôraz na milosrdenstvo a hovorí, nezačnite z nesprávneho konca moralizovaním, čo všetko ľudia robia zle vo svojom živote, ale začnite tým, že spoznajú dobrotu nášho Boha a jeho milosrdenstvo. Rozumiete? Čiže život v duchu je tretia časť a štvrtá časť je modlitba. Čiže čo to znamená ten život v duchu? Je v článku 1699 tam je napísané, že život v duchu svetom uskutočňuje povolanie človeka. Viete, kto, viete o tom, že ste povolaní k tomu žiť v duchu svetom? To je, to je vaše povolanie. A ďalej hovorí, spočíva v láske k Bohu a v ľudskej solidarite. Prvé a základné prikázať nejaké, miluj Boha a miluj ľudí. Hej, láska, solidarita, to znamená, to je niečo, čo, čo prejavujeme voči ľuďom a do tej miery, nakoľko sme to zažili od Boha, do tej miery to vieme dávať. To znamená, že keď nevieme milovať ľudí, treba sa nám vrátiť naspäť do, do vzťahu s Bohom. Je to veľmi jednoduché. A veta, a je nám udelené nezaslúženie z milosti ako spása. Nikto z nás si Ducha Svetého nemôže zaslúžiť. Pretože nemáte toľko peňazí, aby ste si ho dokázali kúpiť. Poznáte skutko apoštolov, prichádza ten, ten, čarodejník za, za a hovorí, koľko vám dať peňazí, aby ste mi dali ten istý dar, ktorý máte vy. A oni mu povedia, vieš čo, z, ak takto budeš rozmýšľať, tak pôjdeš do pekla aj s tvojimi peniazmi. Toto nie je, to, si ne, to sa nedá kúpiť. To sa nedá zaslúžiť, to neurobíte ani tak, že budete dobre a krásne a sveto a čisto žiť. Ani tak nezískate ducha svetého. Lebo duch svetý je dar, ktorý je daný z milosti a zadarmo. Takže len by som povedal, že balónik zmizne a bude tam iný obrázok. Život v duchu znamená žiť ako Ježiš. On je pre nás modelom toho, ako máme žiť. Katechizmus hovorí, že ak chceme vedieť, čo to znamená, že sme stvorení na Boží obraz, viete, čo to znamená, že sme stvorení na Boží obraz? Hovorí, pozrite sa na Krista, lebo on zjavil človeku, čo to znamená byť človekom. Takže keď sa budeme pozrieť na Krista, vtedy spoznáme vlastnú dôstojnosť a hodnotu a to, ako sme povolaní žiť, a Ježiš žil v duchu svetom. Takže to je to sveté a nádherné povolenie. Prakticky, čo to bude znamenať? a ako bude tento seminár vyzerať. Toto úvodné je prípravné stretnutie, motivačné, aby ste sa rozhodli. Dnes potrebujete urobiť to rozhodnutie, že a ste tu stále a máte možnosť z toho vycúvať. To je dobrá správa, nie? A možnosť poviete, že takto som si to nepredstavoval úplne, je to od veci, radšej tu nebudem chodiť a stále máte možnosť vycúvať, lebo toto je prípravné stretnutie. Alebo máte možnosť ešte stále niekoho zobrať pretože prvé stretnutie bude až na budúce. A môžete mu povedať, vieš čo, bol som na jednom skvelom seminári a zahorelo mi srdce a tak ťa tam chcem zobrať, ak chceš, aby si prežil to isté, čo som prežil ja. Takže toto je prípravné stretnutie a po ňom bude nasledovať 8 stretnutí, ktoré budeme prechádzať a končíme tzv. bohoslúžbou rozoslania. Tak ako Pane Ježiš rozoslal svojich učeníkov, tak vy budete zmocnení mocou Ducha Svetého, aby ste mohli takéto semináre robiť vo svojich dedinách, napríklad v Komiatný. šagotec Peter. No a ako bude väčšinou prebiehať ten program, aby ste vedeli? Budeme sa snažiť to zmestiť do hodiny a pol. To znamená, budeme mať pol hodinu modlitbu chvál, pol hodinu prednášku so svedectvami, vždy sa budeme snažiť dávať svedectva a pol hodinu skupinky. Prečo takýto program? To vám povieme počas prednášky, že prečo práve takýto program je a prečo sme to zvolili. Teraz mi dovolte, aby som vás uviedol do modlitby chvál a vysvetlil vám, čo to modlitba chvál je a potom pôjdeme uh, do, do chvál. Keď... Uh, nie, nie, poďme, poďme tu na ďalší slajd. Keď... Uh, hovorím o modlitbe chvál, neviem, či ste zvyknutí na modlitbu chvál tak si pomôžeme tromi vecami. Jedna vec je Božie Slovo, potom sa pozrieme do katechizmu, čo hovorí katechizmus o modlitbe chvál a potom, keďže tu máme aj Oca Petra, tak sa skúsime preniesť do svetej omše, na ktorej ste možno niektorí boli o 4. a povieme si jeden úvod, jednu modlitbu, ktorú tam tom hovorím, aby sme si vysvetlili, čo to modlitba chválie. Uh, v Jánovi 4. kapitole a to, čo je pre mňa fascinujúce, je to, že Ježiš jedno z najlepších vyučovaní o chvále, dáva osamotenej žene. Že nedáva ho davu veľkému, ale dáva ho jednej žene, ktorá je aj tak hriešnica a má šesť mužov. Um, a ja som úplne vudivé z toho, keď to čítam. Minule som bol slúžiť v jednom meste, mal som prednášku, potom sme mali modlitby a prišla za mnou jedna žena a hovorí, že som bola dotknutá, že mohli by ste sa za mňa pomodliť, že čo je Božia vola pre môj život a hovorí, čo myslíte ako, že Božia vola. No viete, som rozvedená, žijem s druhým partnerom na byte a chceme mať bábetko. Takže či máme, či je to Božia vôľa, aby sme mali bábetko alebo nemali bábetko. Čo by ste povedali takému človeku? Začneme od desatora moralizovať, nie? Tak, však to už to vás hneď ako prvé. A to ukazuje na chorotu myslenia, ktorú máme. A preto potrebujeme čítať katechizmus. A ja som začal s tým, že som povedal, a už ste prežili Boží dotyk. A viete o tom, že Boh vás miluje a tak ďalej. A začali sme modliť sa úplne z iného kraja, pretože ľudia, ktorí sú v tme, tak nevedia robiť dobré rozhodnutia. Keby sme zhasli, tak do polhodinky, hoci viete, ako teraz sedíte, tak do polhodinky by tu bol zmetok. Naražali by sme do seba nevedeli by sme, kade chodíme. Je tak? Iba v svetle ľudia začnú poznať. Takže im potrebujeme rozsvietiť, potrebujú spoznať Božiu dobrotu, nehu a láskavosť. A takisto Ježiš pristupuje k tej žene Samaritánke. Nezačne ju moralizovať, ale začne hovoriť napísať z Ducha Svetého z tej živej vody, ktorú, ktorú ti chcem dať. A, a dáva jej krásne vyučovanie o, o, o modlitbe chvála a úctievania. Hovorí, žena mu vravela, páne, vidím, že si prorok. Naši otcovia sa klaňali Bohu na tomto vrchu a vy hovoríte, že v je miesto, kde sa treba klaňať. Neviem, či si to všimli, ale ľudia väčšinou, keď, keď im hovoríte o Bohu, tak povedia, ale ja sa modlím. A hneď prepnú takú, takú na, na, takú, náboženskú tému a začnú, ako keby chcú vyzerať dobre pred vašimi očami, nie? Ale ja sa modlím, ja som ako v, úplne v poriadku. Minulé som sedel v kancelárii a, a zaklopal niekto a hovorí, dobrý deň, prosím vás, neviete, kde je nemocničná 3000? A ja hovorím, že no neviem, ale môžem vám to zistiť na internete, tak som začal to hľadať. A že čo tam je? No tam je taký ortopéd, viete, a hovorím, no nič mi nenachádza. A čo tam je? No tam je taký ortopéd, ako sa volá? No Jašica, tak som dal do Google, Jašica psychotronik, liečiteľ, tak viete, ale to nie je ortopéd, to je, je psychotronik. A čo tam chcete? No, však chori, chori sme. Tak poďte, pomodlíme sa za vás, že Pán Boh je o mnoho lepšie, že to budete mať zadarmo, nemusíte platiť a Pán Boh vás tiež uzdraví. No viete, počkajte, to nie ja, to švagrina moja, za dverami stála švagrina, tak sme prišli ku švagrinej, a hovorím, viete čo, tak poďte, pomodlíme sa za vás, budete mať zadarmo, nemusíte platiť. Nie, viete, ja sa modlím každý deň. Hovorím, ale viete, teraz idete k liečiteľovi, ten iba vás pliagy na vás nanosí ďalšie a budete platiť. Boh vás, viete, ja my tam mám byť o 12. Nemám čas. Hovorím, to bude rýchle, nebojte sa. Nie, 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 ja sa bojím, bojím sa. Hej, a hovorím, to je neskutočné, že my sa bojíme Boha ktorý nám zadarmo ponúka dary a lásku a uzdravenie a sme ochotní platiť všelijakým šarlatánom. Um, a ľudia často zvrtnú tému, keď sa cítia, že nevedia čo povedať, tak chcú vyzerať duchovne. Aj táto žena chce vyzerať duchovne a hovorí, však my sa klaniame, tuto máme svetú studňu, to otec Jakob nám ju dal a tu sa treba kláňať Bohu. A Ježiš ako keby prerazil aj toto a hovorí, vieš čo, ty nevieš ani komu sa klaniaš. Pretože spása je so Židou a, a my vieme, komu sa klaniame. Ale hovorím ti a hovorí, že vy sa kláňate, čo nepoznáte, ale veru, že nám hovorím ti, prichádza hodina, keď sa nebudete kláňať otcovi ani na, tom, ani na, tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Ale prichádza hodina, ba už je tu, keď sa praví citeľia budú kláňať otcovi v duchu a v pravde, lebo sám otec hľadá takýchto citeľov. Viete o tom, že Boh otec vás dnes večer hľadá? Viete o tom, že Boh dnes hľadá tých, ktorí sú ochotní ho v duchu a v pravde? A Boh je duch. A tí, čo sa mu kláňajú, musia sa mu v duchu a v pravde. A e, toto je nádherné, že, že my sa potrebujeme nechať Bohom nájsť. A keď katechizmus hovorí o formách modlitby, tak definuje 5 fórie modlitby. Jedna je velebenie a kláňanie sa, druhá je prosebná modlitba, tretia je modlitba orodovania, štvrtá je modlitba vďaky vzdania, a piatá je modlitba chvály. A oku každej píše, Uh, nie, niečo zaujímavé. Ale Papež František rád hovorí, že my vieme, keď sa modlíme, tak vieme ďakovať a vieme prosiť. Ale vôbec nevieme chváliť. A, uh, a keď ma niekde pozvú na stredko, tak uh, máme modlitbu úvodnú a hneď podľa toho, ako prebieha modlitba, viete určiť veľmi ľahko na akej duchovnej úrovni, uh, aký, aký hlboký zážitok s Bohom tí ľudia majú, na, len na základe toho, čo sa modlia. Viete prečo? Lebo z plnosti uh, srdca hovoria ústa. A teda, keď sledujete to, čo sa modlia, tak viete, čo majú v srdci. A ak vedia prosiť, tak sú na úrovni malých detí. Kufa, raz som bol za ním robiť ro do, do kresťanského časopisu na hlas a hovorím, no títo bezdomovci tu ako dlho sú? E, rok, dva roky, aký program po máte, koľko rokov? A hovorí, chlapče, zle rozmýšľaš. Že čo? A hovorí, vieš čo, a oni sú síce dospelí, ale duchovne zastali na malých deťoch. A čo robia malé deti? Daj, daj, daj. Nie? A preto ich musíme vychovať, aby rástli. Takže pokiaľ sú daj, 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 tak budú bezdomovci stále. A ja si ich tu musím nechať. Ale keď vyrastú, keď sa naučia dávať sa, keď naučia už um, uh, žiť v tomto prostredí, tak sa posunú na tínedžerov. A čo robí tínedžer? No obchoduje. Dobre, mami, ja pôjdem vyprašiť koberce, ale ty ma večer pustíš vonku, vonku hej? a s kamarátmi, ja ti dám cigaretu dneska, ale ty mi zajtra kúpiš pivo. Rozumiete? Hej, obchoduj. A hovorí, keď už začnú obchodovať so mnou, tak vtedy už je dobré. A tak keď už ľudia nevedia len prosiť, ale už vedia aj ďakovať, poďakujem ocovi, ale stále mám požiadavky, tak už viem, aha, už je dospelejší, super. Ale potom hovorí, najdôležitejšie je, keď vedia dávať len tak a z lásky. Keď nevedia, nemyslia na seba, keď nie sú egoisti. A to je modlitba chvály. Pretože článok o chvále hovorí toto. Modlitba chvály je forma modlitby, ktorá najbezprostrednejšie uznáva, že Boh je Boh. Najbezprostrednejšie uznáva, že Boh je Boh. Ospevuje ho pre neho samého a oslavuje ho preto, že on je ešte viac, než za to, čo koná. Čiže keď Boh niečo dobre pre vás urobí, tak máme priestor poďakovať. O Bože, ďakujem, že sa o mňa tak staráš, že si urobil toto alebo tamto, ale my sa potrebujeme od sebe a posúvať sa smerom k Bohu a zameriavať sa na Neho. Čiže čím menej sa zameriavam na seba a čím viac sa zameriavam na Neho, tým viac sa posúvam vo vzťahu. A, a to sa prejaví na mojej modlitbe a začnem viac chváliť. Lebo chvála spája ostatné formy modlitby a povznáša ich k tomu, ktorý je ich prameňom a cieľom k jedinému Bohu Otcovi, od ktorého je všetko a my sme pre Neho. Priatelia, modlitba chváli Spája všetky ostatné modliby, tých 5 fóriem, čo sme tam hovorili, všetko to spája a hovorí, to je super ďakovať, to je super prosiť, ale teraz poďme k Otcovi a poďme sa na ňo pozerať. A, a z toho, že ako budeme ho vidieť, tak, tak, tak sa bude meniť naša modlitba. A e, Majka, či Zuzka mala ísť teraz na svedectvo, majka mala ísť na svedectvo, poď nám povedať, ako sa zmenila tvoja modlitba v, život, v tom živote, keď si stretla Boha, čo to zmenilo. Um, tak, um, kde začať? A vyrastala som v takej, by som povedala, takej typickej, katolickej, dobrej rodinke. Um, bol nás osem súrodencov. Spolu sme sa modlívali. Ako by som povedala, taká ešte za totality, kedy učiteľky tlačili na nás a vysmívali sa na, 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 nám a, a my sme na novo a na novo sa spolu ako rodina stretli, modlili sa, boli to naozaj pek pekné, pekné časy, rodičia ma viedli k Bohu. Napriek tomu, kde si v mojom vnútri bolo také, že, že Boh sa mi zdal neskutočne taký vzdialený. Že vedela som, že je dobrý, vedela som, že je tam, kde si hore. A, a tým, že nás bolo osem súrodencov, tak aspoň ja som to tak cítila, že, že vedela som, že ma rodičia majú radi, alebo že nás majú radi ako súrodencov, súrodencov. Ale cítila som sa ako v takej mase ľudí, že, že veľmi ťažko je asi pri toľkých deťoch ten taký individuálny prístup. A myslím, že to som si priniesla aj do vzťahu s Bohom. Že videla som, že Boh je dobrý, videla som, že nás má rád ako církev, ale že mu záleží práve na mne, že, že práve ja som jeho milovaná dcera, tak... To som, to som vôbec nezažívala. A raz som bola na takomto seminári a tam som počula to, že, že Boh ťa miluje osobne, že, že až tak, že, že, že máš priazeň u Neho, že, že On túži dnes po stretnutí s tebou, po, po modlitbe, že Mu budeš vylívať svoje srdce. A ja, že čo, že vylívať svoje srdce, že to čo znamená, že ja viem iba proste v kostole napríklad, alebo tak, ale že vôbec som tomu nerozumela. A tak som prišla domov a hovorím, že, že tak ja to skúsim, že, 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 že som bola taká dotknutá, že, že, že skúsim to, čo je toto vylievať srdce, skúsim, čo je to, že nie ja teraz um, sa snažím veľa modliť, aby som sa Bohu zapáčila, ale čo je to, že nechá sa dotknúť Jeho láskou. A ľudia, prvýkrát vám poviem, že som to vyskúšala. Nezmohla som sa na nič iné, iba som plakala, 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 plakala ten prvý večer. Druhý večer som to že zasa to skúsim. A zasa som bola úplne dojatá jeho láskou. A som si uvedomila, že niečo v mojom srdci sa zmenilo. Že to bolo také doteraz, že, že idem sa veľa, veľa, veľa modliť, aby som sa Bohu zapáčila, veľa, veľa dobrých skutkov a, a, a možno sa raz dostanem kvôli tomu do neba. Ale že teraz to bolo úplne také niečo, že Bože, že, že, ty sám hovor, ako má by, že ty sám hovor, ako, ako, aká som dôležitá pre teba. A teraz, teraz vám môžem úprimne povedať, že, že, sa cítim ako osobne, ako milovaná dcera Boha. Že sa o mňa stára, že je dobrý. Takže tak. Poďme na ďalší slajd a tam je napísané, že Sveta Omša je učiteľka modlitby. Už ste to niekedy všimli, že Sveta Omša je učiteľka modlitby? Ja, ja čím viac uh, to spoznávam, tým viac som z toho dojatý. Lebo niekedy, keď som... Uh, nebol obrátený kresťan, tak som si hovoril, že tá omša je taká nudná a stále tam opakujeme tie isté veci. Ale v skutočnosti Sveta omša ťa má formovať v tom, ako sa máš modliť. A všimne, keď, keď, ste na Svete omša, tak si všimajte, ako bežia vaše modlitby. Skrze Krista v duchu Svetom k Otcovi. Všetky modlitby v rámci Svete omše sú zamerané na Otca. Všimajte si to niekedy. Hej. Koľko času je medzi tým, ako urobíš pokánie a prejdeš do glória in excelsis deo, sláva Bohu na vysoťa. Koľko je tam času? No iba čas na nádych, nie? Najprv pán, zmiluj sa a potom sa nadýchnete a začneme sláva Bohu na výsostiach. A koľko času tebe trvá po, po hriechu, keď vyznáš pánovi svoje hriechy, vrátiť sa naspäť do jeho náručia a začať ho oslavovať? Rozumiete, že ja som si niekedy myslel, že tak teraz ešte musím um, počkať, kým tak vyprchá ten boží hnev, lebo je taký naštvatý na mňa a teraz ešte musím sa pomôcť dieťaťu Grúženca a potom som sa ešte necítil dosť dobrý, tak som si ešte zaspieval nejakú pieseň. Viete, čo môžete sa aj... 5 rúžencov pomodliť, ale to nemá s vašim odpustením nič spoločné, lebo ocko jednoducho môže sa hodiť do jeho náruče. pretože to je učiteľka modlitby. A dneska by som chcel, aby sme si vysvetlili jednu časť Svetej Omše a tu máme tu oca Petra, takže nám, e, môžeme, môžeme to aj demonstrovať, keby som, teba, keby som vás poprosil, otec Peter. A keď začíname liturgiu obety, tak začíname ako? Áno, je to tá... Modlitba, ktorá vlastne e, začína chváliť pána pred tým, ako je tá najdôležitejšia časť Sv. že to premenenie. Ale e, o, teda e, bohoslužba obety začína prinášaním tých darov. No a vlastne tam sa kniaz viac menej potichu modlí, e, hej, dobro rečíme ti, Pane Bože svetov a tak ďalej, nad chlebom, nad kalichom nad vínom, hej, a potom pozýva vlastne ľudí, aby sa modlili a spolu oslavovali. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. A potom je tá modlitba obety predpísaná a hneď potom ide modlitba chvály. Pán s vami. S duchom v iných rečiach uh, odpovedajú i s tebou, napríklad. S tebou. Hej, ale to pán s vami, môžem o tom povedať. Či ano, ďalej? Môžete, môžete. Uh, lebo je to tak uh, bohaté a tak uh, uh, úžasné, že je potrebné, keď kniaz je pán s vami, tak jednoducho, lebo ten kniaz je vlastne osobou, v ktorej je Kristus prítomný tak ja nie len, že poviem prijanie pán s vami, ale ja toho pána vlastne akoby posielam, ponúkam, so mňa vychádza k vám, alebo teda pán prichádza aj cez toto oslovenie k, e, k veriacím. Ale vy mi ho vraciate naspäť tým, že e, vlastne odpovedáte i s duchom tvojim. To znamená, my všetci, ako celé spoločenstvo, kňaz, ktorý to vedie, aj všetci veriaci, ktorí sú tam prítomní, sú s pánom. To je, to je niečo, niečo neskutočne krásne. A to si treba uvedomiť. Sme s ním. On je s nami. Takže je to spojenie, nielen, že sa vidíme, nie len, že sme spolu v jednej miestnosti alebo v kostole, ale sme zjednotení pánom. On nám zjednocuje tie, tie naše srdcia. Už, už, je to láska, už je to niečo, už je to iná úroveň, už, je, už sme v ňom. A preto potom ďalej nás vyzýva kniaz hore srdcia. Hore srdcia. Ale, ale to, znamená, to znamená dať ich pánovi k dispozícii, sú u pána. Máme ich u pánov. Áno. A teda vlastne len potvrdzujete, že to, čo kniaz hovorí, už sa stalo. Ty nám hovoríš, hore srdci, ale my už ich máme u pána. E, len aby sme neklamali. Ke, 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 keď nám to povie kniaz, tak aby to bolo naozaj. Máme ju u pána a musíme jednoducho, keďže na svetej omši sme... Možno každý deň, tak sa nám to stáva takou rutinou. Ale je dobré, je dobré sa jednoducho naučiť, že, že keď odpovedáme na tieto výzvy, aby to bolo hlboké, pravdivé, naozaj, nám to môže pomôcť. No dobré, keď, keď máme mať tie srdcia u pána, tak, tak je to naozaj pravda. Nie som náhodou doma pri drese, alebo pri e, nejakej robote, alebo čo. Hej, takže to srdce má patriť pánovi. Lebo teraz ide robiť niečo úžasné. Vzdávajme vďaky pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. A teraz nasleduje tá oslavná modlitba. Ale to vzdávajme vďaky pánovi Bohu nášmu je vlastne pre nás veľký dar, lebo on ani nepotrebuje našej chvály, ale my potrebujeme jeho milosť. A cez túto modlitbu chvál najviac hej, sa otvárame tej Božej milosti a pán nám dáva svoje dary. Lebo viete, čo nasleduje po tejto modlitbe, po tejto prefácii. Hej, tá najdôležitejšia časť Svetej Omše, to premenenie, ten príchod pána Ježiša do chleba a vína, už sa zhomotní, alebo teda fyzicky je tam už potom prítomný. Takže modlitba chvál, ktorá je naozaj dôstojná a správna, hej, e, nám umožní ten najväčší dar, že potom príde pán, ktorý, ktorý sa nám ponúka v Eucharistii. No, o tom by sa dalo ešte veľmi veľa rozprávať, ale nechcem Ďakujeme. byť obšírny. Ďakujeme. Takže kňaz odpovedá, je to dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Už ste sa niekedy zamýšľali, prečo tam práve tieto štyri slova? Lebo keď sa tým zamyslíte, tak vám to povie, že čo Božia prítomnosť vo chvále robí s vašimi životmi. A keď to teraz prejdeme, Takto ideme do praktickej nácviku a ideme, ideme sa modliť a chváliť. Čo to znamená teda, že je to dôstojné? Kedykoľvek chválime Boha, tak v jeho prítomnosti nám Boh navracia našu dôstojnosť. Lebo je povedané, že človek padol a stratil dôstojnosť hriechom, ale Boh mu ju navracie naspäť skrze to, že do neho vlieva svojho svetého ducha. Čiže kedykoľvek stojíme pred Bohom, tak Boh nám navracie naspäť svoju dôstojnosť, našu dôstojnosť, to, kým sme. Pretože my sa začneme čas po chvíli podobať na to, čo uctievame. Raz som išiel domov a môj sused išiel opity domov, len tak sa tak tackal, vpadol, som ho dvíhal a hovorím, že ty je mne tak ľúto, že, že ty takto piješ že vieš, čo by Boh mohol s tvojim životom robiť, keby si mu dal šancu. A hovorím, ja? Ja sa modlím. Všetci sa modlia. A hovorím, že presne vidím, ku komu sa modlíš, pretože sa podobáš na Boha, ktorého uctívaš. A ty sa začneš podobať na Boha, ktorého uctívaš. To znamená, keď, kedykoľvek my prichádzame a uctievame Boha, ktorý je láska, tak sa stávame láskou. Keď uctievame Boha, ktorý je odpustením, tak sa stávame odpustením. Keď uctievame toho, ktorý je dobrou správou, tak my sami sa stávame dobrou správou pre ostatných. Čiže Boh nám navracia našu dôstojnosť uctievaní. Prečo je to správne? Lebo nám ukazuje cestu pred. Božie slovo hovorí, Pane, v Tvojom svetle vidíme svetlo. A kedykoľvek prichádzame do Božej prítomnosti, tak tma odchádza preč a prichádza svetlo a nám svitne konečne v hlave. A Boh nám ukazuje, kam máme ísť. Častokrát sme zmetení, chaos, stres, panika. Keď prídeme, keď sa dokážeme stíšiť a byť v Boží prítomnosti, Boh nám ukazuje, čo je správne v našich životoch a kam máme ísť. Je to dobré. Viete, chvála je aj dobrá. Či nehovorí Mojžiš a, či Mojžiš a Eliáš sú na vrchu premenenia s pánom, pán zažiari svojou slávou a čo povedia učeníci? Jo, ale ja, nám je tu dobre. Boh plánoval, aby Božia prítomnosť spôsobovala v tebe aj emocionálne naplnenie, aby ti bolo dobre, aby si povedal, že tu chcem zostať toto je môj život, teraz sa cítim milovaný. Tak ako Majka povedala, som bola zaliatá slzami a bola som úplne dojatá. Boh chce, aby ti bolo dobre v Božej prítomnosti. Kedykoľvek si predstávam byť egoisti a sme zamerali na Boha, tak je nám dobre, lebo sme naplnili lásku. A posledné, je to spásonosné. Čo znamená, že je to spásonosné? No v prvom rade, že nás to oslobodzuje od zlého, od všetkých jeho pokušení, od prekliatí a tak ďalej. Ja milujem ten obraz Dávida, a Saula. Rozumiete, keď na Saula prišiel zlý duch, viete čo urobil? Zavolal rýchlo Davida a on chytil gitaru a začal hrať. A viete čo sa stalo? Zlý duch odišiel preč od, od Saula. Kedykoľvek sme v atmosfére modlitby, zlý to nemôže počuť a uteká preč. Takže máš problémy, útoky od zlého pokušenia. Ježiš čo povedal, modlite sa, aby ste... Neprišli do pokušenia. Jednoduché nie. Keď prichádzajú ľudia, že mám veľa pokušení, a koľko sa modlíš? No, Začni sa modliť. Diabol neznáša Božiu prítomnosť. Iný žalm 42 hovorí, viete čo? Ako je len povodných po bystrinách, tak moja duša dychti za tebou, Bože. A viete, prečo je len dychti za vodnými bystrinami? Nielen preto, že je smedný, ale aj preto, že vie, že všetko stratí stopu, čo ho prenasleduje. On keď vodil tej vody, tak všetko stratí stopu, lebo tam už nie je, nie je pach. A Boh ti v Kristovi dal miesto, kde nepriateľ ťa nemôže dočiahnuť. Pavol píše v Efezárom, že v Kristovi sme posadení v podnebeských oblastiach spolu s ním. Tam diabol nemá prístup. Keď si schovatý v Kristovi, chcel by som vidieť toho demona, ktorý sa odváži dotknúť sa Krista. Lebo všetko, čo sa dotklo Krista, tak neostalo nepremenené. Je tak? Lebo z neho vychádza sila. Takže sa potrebujeme do neho schovať a všetko, čo ťa prenasleduje, stratí stopu a vnútorne ťa to nasytí. A iný žalm 84 hovorí, blážení tí, ktorí, sú, ktorí, majú na mysli cesty do chrámu pánovho, aj keby išli údolím baka, údolím plaču, premenia ho na prameň a jarný dáž ho prikrie požehnaním. Čím viac sa staneme ľuďmi chvály a modlitby, tým viac sa prestaneme modliť, Bože, zmeň toto, zmeň toto, urob toto v mojom živote. Už sa nebudeme zaujímať za to, že tu je údolie plaču, lebo my budeme meniť to údolie plaču na prameň. Kdekoľvek prídeme, už nebudeme ho, bože, zachraň ma, ale povedzme, bože, ako ideš zmeniť toto? A, a, a vojdeš tam a, a Boh bude meniť cez teba atmosféru a budeš prinášať vôňu Kristovu. Toto všetko robí. To, to je to spásnostné, že nepriateľ odchádza preč, že prekliatia odchádzajú preč, že Boh uh, prichádza a manifestuje sa, aby jeho prítomnosť mohla byť premenou pre naše životy. A to znamená, že je to spásonosné. A kedy to máme robiť? Čo odpovedáme kňaz, kniaz, čo hovorí? Vždy a všade. Takže aj teraz, aj na tomto mieste. Lebo už nie v Jeruzaleme, ani na tom vrchu, ale na každom mieste Boh hľadá uctievačov v duchu a v pravde. A aj dnes tu príde, Michal, môžeš zobrať gitaru, aj dnes sem príde Boh a bude hľadať tých, ktorí ho uctievajú v duchu a v pravde. A niekedy to berme tak normálne, že však ideme sa modliť. Viete čo? Ježiš povedal, kde sú dva alebo traja v mojom mene, aj nás tu asi viac ako dva alebo traja nie, tak ja prichádzam nie je to úžasné, že kráľ prichádza medzi nás, kdekoľvek sa jeho deti zhromaždia. A my to niekedy bereme ako takú samozrejmosť. Tak chcem, že by sme od prvej chvíľky vstúpili do toho postoja chvály, naladili svoje srdcia na to, aby Boh mohol robiť tieto veci, aby sme mohli byť oslobodeným, aby nám bolo dobre v jeho prítomnosti, aby nás to premieňalo a transformovalo. Lebo mu dajme šancu a povedzme, pane, možno to neviem, možno som to nikdy nerobil, ale chcem ti dať na to priestor a príležitosť. Ideme na to? Tak poďme na to. Dobre nie, sa modliť, občerstvení ste trošku, je to dobré však. Boh nám navracia dôstojnosť, dvíha nás. Čo je cieľom tohto seminára? Keď si prečítate tú brožúrku, a keď sme si ju čítali, tak tam bolo napísané takáto veta, že seminárom by sme mali dospieť k hĺbšiemu kresťanskému životu, ale nie tým, že sa budeme celou silou snažiť stať sa lepšími ľuďmi, ani tým, že prehlbíme svoje intelektuálne poznanie kresťanskej viery či toto nie je cieľ seminára, aby sme vás urobili lepšími ľuďmi, alebo aby sme vám dali viac kresťa, intelektuálneho poznania. Toto vôbec nie je cieľ seminára. Takto sa, takto sa to ale nerobí. Pretože dávam jeden jednoduchý test, aby ste vedeli, že je rozdiel medzi hlavou a srdcom. Mnohí ľudia žijú svoje kresťanstvo hlavou a myslia si, že veria, um, pretože to majú naučené. Ale viera je záležitosť srdca. Čiže jednoduchý test. Kto z vás verí, že Boh odpúšťa hriechy? Super. Sme v dobrej miestnosti. A teraz druhá otázka. Kto z vás sa cíti čistý pred Bohom? Aha. A tých rúk je podstatne menej. A tu vidíte rozdiel medzi tým, čo je tu a čo je tu. Lebo vy si myslíte, že veríte, že Boh odpúšťa hriechy, ale až tedy, keď zacítite to, že ste čistí, že vás naozaj očistil, že môžete pred ním stať čistý a svätý vtedy sa začnete dotýkať toho, čo to znamená odpustenie hriechu. Lebo Efezanom 1. kapitola hovorí, že Boh si ťa ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby si bol a aby si bola pred jeho tvárou sveta čistá a nepoškorená v láske. On si ťa podľa dobrotivého rozhodnutia svojej vôle predurčil, aby tvoj život, aby ty si sa stal chválou jeho slávy ktokoľvek sa na teba pozrie, uvidí Božiu slávu a začne chváliť Boha. To je tvoje povolanie. Nie je to úžasné? Ako sa voláš, prosím ťa? Dominika. Vieš o tom, že si stvorená na chválu a slávu jeho milosti, ktorú ťa obdaroval v milovanom synovi. A keď sa na ňu pozrete, tak vás tak začnete usmievať, lebo má nadherný úsmev Dominika a poviete si, wow, z tejto ženy vyžaruje a svetosť a vás to dvíha k Bohu. Rozumiete? Takže my nebudeme zväčšovať vaše intelektuálne poznanie, aby na konci vám dáme certifikát, že absolvovali ste seminár, si seminár, super, máte biblické poznanie, o to tu vôbec nejde. Je to o stretnutie s Bohom. A viete prečo? Lebo katechizmus v článku 150 hovorí nasledovne: Michal so Zuzkou sú manželia. môžete nám prosím vás niečo demonstrovať teraz, poďte sem ku mne. Môžete prosím vás ku sebe prilnúť na chvíľku a ostaňte na chvíľočku. Užívajte si to, vám dám tú šancu teraz. Ďakujem, už stačí. Veď sa to páči, môžete posadiť. Katechizmus, keď vysvetluje, čo je to viera, tak hovorí nasledovné. Viera je predovšetkým osobným primknutím alebo prilnutím sa človeka k Bohu. Toto, čo urobili Michal Zuska, Zuzka, máš urobiť ty s Bohom. Máte to? Toto je to, k čomu sme povolaní. A tam je bodkočiarka. Viete, čo znamená bodkočiarka? Že by sme tam mohli dať spokojne bodku. Ale nedávame bodku, ale dávame čiarku, že chceme pokračovať ďalej. Pretože naše emocionálne prínutie k Bohu nestačí, ale sú tu isté zjavené pravdy. Je tu Božie slovo, Ježiš sa stal človekom, Boh v dejinách spás niečo hovoril a nechal to tu. Zjavená pravda je niečo, čo má formovať tvoju skúsenosť s Bohom. A preto si vyžaduje súčasne a neoddeliteľne slobodný súhlas s celou pravdou, ktorú Boh zjavil. A posledné zjavenie je Ježiš Kristus. To je posledné slovo a Boh iné nemá, píše katechizmus. Boh už sa vyjadril, už povedal všetko, čo chcel povedať a už nemá čo viac povedať, lebo dal všetko. Už ste niekedy rozmýšľali nad tým, že prečo je Boh nechal zabiť svojho syna a nezomrel sám? Dobrá otázka, nie? Pretože to je ťažšie. Lebo ja sám by som za niekoho život obetoval, ale môjho syna by som za vás, za vás nedal. Akokoľvek vás milujem, jeho život by som za vás nedal. Radšej by som ja zomrel. Rozumiete? Takže vás budeme učiť, ako prilnúť k Bohu. A samozrejme vám odozdávať zjavenie, ktoré tu je. Pretože podstata Evangelia je v Jánovi 3.16. A to je polnočný verš. Viete, čo sú polnočné verše? Že keď vás zobudím o polnoci, musíte ho vedieť zacitovať. OK? Polnočný verš. Boh tak miloval svet, že dal. Láska dáva blahoslavnejšie dávať ako brať. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul, ale väčší život mal každý, kto v neho verí. Ako rozmýšľa bežný katolík, viete, čo všetko musím urobiť, aby som sa dostal do neba, je tak? A ako, ako, mám, ako rozmýšľa Evangelium, čo všetko urobil do Boh, aby sa dostal k tebe. Všetky náboženstva majú túto logiku. Tam hore je nejaký Boh, ktorého musím si udobriť, alebo priniesť nejakú obetu, aby ma nevabil bleskom, alebo aby som získal nejaký dážď, alebo úrodu a musím priniesť nejakú obetu a zavďačiť sa mu a potom na mňa milostivo zhliadnie. Pretože sme náboženské bytosti, hovorí Katechizmus, a každý človek toto v sebe má. Ale kresťanstvo je absolútne iné. Pretože nehovorí o tom, čo všetko máš urobiť ty, aby si dosiahol Boha, ale čo všetko urobil Boh, aby dosiahol teba. Rozumiete? skutky 2. kapitola hovorí nasledovne. Tam Pane Ježiš odchádza, odišiel do neba, prežili apoštoli skúsenosť Turíc, naplnení Duchom Svetým, začali žiť v duchu konečne. Viete, aký je rozdiel medzi starým zákonom a novým zákonom? Skoro žiadny, okrem jednej veci. Že odteraz duch žije v nás. Pretože ten istý duch písal prstom na Mojžišove tabule, a ten istý duch píše tentokrát už ale na mesité tabule našich srdc. Ten istý zákon. Desatoro není zrušené. Ježiš povedal, že som neprišiel zrušiť zákon ani prorokov, ale prišiel som vám dať schopnosť a silu na to, aby ste to robili. A pán, pán povedal učeníkom, duch svätý je pri vás, ale bude vo vás. A pretože my sme sa narodili z Boha, dostali sme toho milovaného a drahoceného ducha svetého. A môžeme začať žiť život v duchu ktorý nám navracia dôstojnosť, ktorú sme stratili. Op, pardon. Tento článok som minule objavil a úplne ho milujem. Článok 704. 705. Človek znetvorený hriechom a smrťou ostáva na Boží obraz, na obraz syna, ale chýba mu Božia sláva. Citácia z Rímanom 3.23. Je pozbavený Božej podoby prísľubenie, ktoré dostal Abraham, sa ním sa začína ekonomia spásy a na jej konci sám syn vezme na seba obraz a obnoví ho v jeho podobe. Či ak chcete vedieť, čo to znamená, že ste stvorili na Boží obraz, tak sa pozrite na Ježiša. Na jeho podobe s otcom tým, že mu vráti slávu ducha oživovateľa. Adam a Eva chodili v raji s Bohom a boli prikrytí Božou slávou, ktorá odišla od nich vtedy, keď zhrešili. A Ježiš prišiel ti navrátiť tú istú slávu zakryť hambo a nahotu tvojho hriechu tým, že sa narodíš z Boha a Duch Svetý bude môcť žiť v tebe. A to znamená život v duchu. Takže túto konečne prijali Ducha Svetého a začínajú žiť nový život. A čo je tam napísané? Taký dlhší text som vybral schválne, aby sme si povedali, o čom bude seminár a potom ideme do, do skupiniek. Nech teda s celou istotou vie celý dom Izraela, že tohto Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali, Boh urobil aj pánom, aj mesiášom. Keď to počuli, Bolesť im prenikla srdce a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme robiť, bratia. Petr im povedal, robte pokánie a nech sa dá každý z vás pokrstiť v mene Ježíša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svetého Ducha. To, veď toto prislúbenie patrí vám a vašim deťom. Vedeli ste o tom? Vám a vašim deťom. A všetkým, ktorí sú ďaleko a všetkým, ktorých si Boh povolá, náš Pán a náš Boh. A ešte mnohými inými slovami ich zaprisahával a pozbudzoval, zachráňte sa z tohto zvrhlého pokolenia. Oni prijali jeho slovo a dali sa pokrstiť. A v ten deň sa pridalo asi 3000 duší. Vytrvalo sa zúčastňovali na učení apoštolov, na bratskom spoločenstve, na lámaní chleba a na modlitbách. Všetkých sa zmocňovala bázeň. Prostredníctvom apoštolov sa dialo množstvo divov a znamení a všetci, čo uverili, boli pospolu a všetko mali spoločné. Predávali pozemky a majetky a rozdielovali ich všetkým podľa toho, ako kto potreboval. Den čo deň svorne zotrvávali v chráme a po domoch lámali chlieb a s radosťou a úprimným srdcom požívali pokrm. Chválili Boha a boli milí všetkému ľudu. A pán každý deň rozmnožoval tých, čo mali byť spasení. Nie je to krásne? A preto štruktúra Siversovho seminára má tento, má, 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 má toto, túto istú štruktúru, ako je skutková apoštolov. Na čom sa zhromažďovali? Na štyroch veciach. Na učení apoštolov, na lámaní chleba, na bratskom spoločenstve na modlitbách. Štyri piliery duchovného života. Preto ste išli na Svetú Omšu o 16. hodine, preto budeme mať chvály prvú polhodinku, potom budeme mať vyučovanie a nakoniec pôjdeme do spoločenstva, to znamená pôjdeme do skupiniek. A to teraz ideme urobiť. Čiže Rozdelíme sa do skupiniek a každý manželský pár od nás, a niektorí tu nemajú manželských partnerov, takže iba jeden um, v manželského páru, si vás rozdelíme do skupiniek. Dáme sa takto nejako stoličky do kútov, kde sa len bude dať možno aj na chodbu. A dnes uh, je program veľmi jednoduchý na skupinky. Aby ste sa predstavili jeden druhému, aby ste sa spoznali a, uh, a potom máme pripravenú takú jednu malú dynamiku, taký darček pre vás. Uh, aby ste, ak budete chcieť urobiť to rozhodnutie, že chcete byť účastní tohto kurzu a tohto semináru. Budeme sa stretávať každé dva týždne e, takto, e, každý e, vždycky v pondelok e, po Svetej Omši o 17. hodine a chceme, chceli by sme od vás, že by ste urobili ten záväzok na, na, na celý ten seminár, aby, aby ste urobili všetko preto, aby ste tu mohli byť aby to nebolo o tom, že dneska sa mi nechcem, tak nepôjdem ale že urobíte to rozhodnutie a preto by mať tú dynamiku a ten darček do skupiniek. To, čo je cieľom tohto kurzu, nie je len to, aby ste ho absolvovali, ale aby vznikli tie spoločenstva. To znamená, prioritne by som chcel, aby ste sa dali do skupinky tak, ako sa poznáte a v budúcnosti sa budete chcieť stretávať ako spoločenstvo ďalej, ak sa ešte tak nestretávate. Môžeme tak urobiť ako pr prvé.